Krásny večer ešte raz z televízie Krivan. Ja by som chcel vás upozorniť na to, že čo sa pred chvíľou udialo, určité veci ohľade zmazania živého vysielania. Myslím si, že boli na tom zapracovali progresívci. To, čo som sprostredkoval teraz v živom vysielaní od 19. hodiny, tak ten veľký záujem, ktorý nastal po ukončení živého vysielania, sa asi dotklo určitých ľudí na Slovensku, možno aj politického diania alebo nejakého politického spektra, ktorí žiaľ Bohu zmazali nám živé vysielanie a môj prejav v televízii Kriváň voči národu tým, že som poukázal na určitú vec, ktoré sa na Slovensku dejú a praktiky, ktoré sa dejú na Slovensku, včetne organizovaného zločinu a sprievodov, ktoré na Slovensku posledné dni boli, ktorého som aj ja bol priamym účastníkom v rámci televízie Kriváň Slovan. Toto sprostredkovanie chceli sme komentovať s mojimi priateľmi a kolegami v rámci televízie Kriváň. Žiaľ, toto vysielanie po pár minútach zmizlo, keď nabralo tisícové obrátky. No ale verme tomu, že to, čo som povedal dneska, môžem povedať aj zajtra a môžem povedať aj o týždeň a poviem to tým istým spôsobom, tým istým zanietením a tým istým povedanie nadhľadom nad touto zebrankou, ktorá to dopravdu chce zniesť zo sveta, ale určite sa jej to v celom znení nepodarí. A ja mám taký dojem, že sme brutálne kontrolovaní. To sú tie ich veľké slova o demokracii, o práve počúvať druhého, o práve komunikovať, aj keď sme nie na jednej strane. Ale dôvodov majú milión v ústach o demokracii. Oni demokraciu nepoznajú, ako som to povedal v priamom prenose. Oni demokraciu nepoznajú. Poznajú len názor, ktorý je mi nalinkovaný, ktorý ako v Prievidzi čítali, ako prváci, môžeme odkázať, ako prváci to čítali z mobilov, z papiera. Ja to v tomto prejave som nepotreboval. Nikdy nepoužívam žiadne papiere na to, aby som mohol niekoho publikovať, komentovať, ale všetky tie myšlienky, ktoré dávam pre slovenský národ, sú z môjho srdca a to je základom a témy nezoberete. Nezoberete mi ani právo, aby som mohol povedať tomuto národu. Lebo ste na to ešte mali páni, či z progresívneho Slovenska, alebo vládnej garnitúry. Ale myslím si, že viac sa to dotklo teraz progresívneho Slovenska, keď po pár minútach, keď to naberalo na obrátkach, že pribudalo 1000 pozretí za pár minút, tak sa im to asi nezdá, že takúto pravdu oni ozaj nepotrebujú počuť. Ale ja im to, ako som povedal, môžem zopakovať niekoľkokrát, lebo ja som to zažil na vlastnej koži v Prievidzi. Ja im to môžem zopakovať na námestiach, kultúrnych domoch, s televíziou Kriváň Slovan, určite aj medzi ľuďmi. A preto viem, že som pre nich veľmi nebezpečným hráčom
lebo nikdy som, ako som povedal, aj v tom živom vysielaní strach nemal a viem si zastať svoju myšlienku aj v svojom srdci, aj to, čo poviem verejne. Preto nech sa oni boja a nie Slováci, ktorí rozmýšľajú zdravým rozumom a svojím srdcom. Preto tie myšlienky môžem zopakovať. Videl som to v priamom prenose, ako sú zmanipulovaní. Určite to neboli všetci Slováci. Berú Sorošové peniaze, ktorý je vyhnaný z Ameriky do Európy. Ale myslím si, že ich demokracia je proeurópska, proanglosaská a myslia si, že iba ich názor môže pod slovíčkom demokracia byť napísaný. Iný názor oni nepotrebujú. A ja dávam im odkaz taký, že my sme ľudia, ktorí niečo za tých x rokov, čo sme tu vytvorili a pracovali, a oni zneužili či sociálny systém, alebo politický systém na svoju obhajobu a preto nepotrebujú počuť pravdu, nepotrebujú, aby im niekto povedal svoj názor, lebo oni sú z iného cesta. Ja im môžem len týmto ľuďom závidieť tú ich krátku cestu. Ale krátku cestu, ktorú si oni sami zvolili, keď aj, ako som hovoril, v živom vysielaní, alebo tej reportáži z Prievidze, ja som podal ruku aj tomu progresívcovi a pýtal som sa ho na názor. Len oni to opačne nepoznajú. Poznajú len svoje hodnoty, svoj materialistický život, svoje kandidatúry do všetkých funkcií, ktoré by chceli ovládať, a bežného a obyčajného človeka majú len za nástroj otroka. Toto je slovenský problém. A opakujem ešte raz, to, čo som videl v Prievidzi, opakujem aj teraz, páni progresívci a páni kontrolóri, nechcem povedať CIA, KGB a podobní. My toto nepotrebujeme. My potrebujeme Slovensko slobodné. Slobodné natoľko, že nepotrebujeme tých mudrlantov spoza hraníc, ale už nie zo západného systému alebo amerického. Sme na rozhraní, ako som povedal pred hodinou, sme na rozhraní dvoch ciest a tu si musíme vybrať. Buď do pekla, alebo do toho zlatého veku, alebo o ktorom som hovoril, ktorý má prísť na základe tvrdej práce tohto národa, ktorý bude chcieť, alebo nebude chcieť. Inej cesty pre Slovensku, alebo na Slovensku už niet. A zbytočne budete nás haniť, zbytočne nás budete mazať, zbytočne robíte tie práce voči nám a kontrolujete naše videá alebo naše živé vysielania, naše kroky natoľko, že raz sa to môže otočiť voči vám. To som povedala pánovi primátorovi Martine.
Aj on môže byť raz bezdomovec. Chvála Bohu, zastrešil a pochopil tých ľudí a tú výzvu, ktorú tam tí Martinčania a ktorú sme tam v nápomoci boli aj my dali. Toto platí pre všetky, či v Prievidzi, Martine, Bratislave, Košiciach. Môžete nás kontrolovať, koľko chcete. Dostanete nás len vtedy, keď budeme, ako sa hovorí, na doskách. Aj to možno niekedy môže dôjsť, lebo kde sú peniaze, není hranic. Toto sú len začiatky, vaše začiatky vášho konca. Preto len toľko pre tento národ, to, čo som chcel v týchto minútach povedať, aby si uvedomil, kam smeruje Slovensko, keď sa nepostavíte za svoje rodiny, keď sa nepostavíte za svoj národ. Pozdravte svojich chlapov doma a budem rád, keď sa mi všetci ozvú. Ešte raz vám prajem pekný večer, alebo už skrátený večer a prajem vám dobrú noc a všetko dobré v novom týždni. Nech sa vám darí, aby ste boli zdraví. Aby ste dokázali svoje rodiny obohatiť vedomosťami a viesť ich cestou našich predkov. Ešte raz pekný večer.